Idem do pozadia, ja tu nepatrím. Tak, pani Mendelová preloží. No áno, nech sa páči, deti. No tak, milí hostia, Jedvaška, viete? chceli by sme vás aj za nás žiakov. A gyerekek, nevében, ismerem, mondott te, gyerekek nevében is megköszönteni akarunk titeket Srdečne privítať na pôde našej školy. az iskolába. Prajeme vám, aby ste sa u nás dobre cítili. Azt kívánjuk, hogy nagyon jól érezzétek magatokat. Pani riaditeľka, chvíľky, je spáme. To je pani riaditeľka. Ukáž toto ešte pre mňa na pamiatku troška. A ja emlékszem. Pre pána viceprimátora. Nech sa páči, tak? Pán učiteľ. To je ten vysoký. Ktorý fotí? A ešte ten pán, ktorý je z Mestského úradu ste veľmi. Ešte te, gyerünk. Taká maličká drobnosť, trošku suveníry, ktoré vám pripomenú možno aj dnešnú návštevu a trošku aj Bystricu. Ami emlékezni fog Beszterce bányára olyan csekészségek. Tak, ja sa vám poďakujem, môžete ísť do triedy. Ďakujeme, detičky. Prepáčte za môj pekný hlas, ale prekladu. Nagyon köszönjük, hogy itt lehetünk. Veľmi pekne ďakujeme, že môžeme byť tu. És remélem, hogy egy kapcsolat fog elindulni a két intézmény A között. úprimne veríme, že medzi našimi inštitúciami bude nejaký vzťah, alebo vôbec sa nám podarí obnoviť tento vzťah. Nagyon szeretnénk egy igazi kapcsolatot egy itt lévő iskolával kialakítani. Boli by sme veľmi radi, keby sa nám podarilo tento úprimný vzťah vybudovať od znovu. Akkor dvojcsan. Csere kapcsolatot. Nagyon csekély kis ismertetőt hoztunk Sme intézményünkről. vám priniesli niekoľko maličkostí o našej škole, o našej Gyerekek inštitúcii, munkáiból z práce našich žiakov, egy naptárt, ahol szintén az iskola életéből kalendár van, o živote našej egy školy. úgymond bögrét, Hrnček, taký amit maličký, a szlovák önkormányzat ktorú segítségével sme vedeli zaobstarať si prostredníctvom slovenskej samosprávy v Šáre. és egy DVD, CD, pillanatképek, nagyon rövid kis videófelvételek, tényleg csak minimális dolgok az A DVD-čko s momentkami a fotkami z našej školy. Sú tam aj videá samozrejme. Mi ettől jóval kisebb intézmény vagyunk, hiszen 194 My sme o tanuló. niečo menšia inštitúcia, u nás je 190 žiakov. Város, én azt szoktam mondani, hogy a város peremén, a város szélén már 3 intézmény van, és mi vagyunk Budapesthez a legközelebbi. Na okraji mesta sa nachádza naša škola a sme najbližšie v Budapešti. Igen, ez a Dabasnak a sári része, ahol a szlovák nemzetiség. Ale volá sa to, je to mestská časť vôbec, volá sa Šára. Davarská mestská Šára, kde žijú Slováci. Tam je 6000 Slovákov. Még annyit szeretnék mondani, Čo to by som chcel? hogy én fél éve vagyok az intézményben. Ja som iba pol rok v podstate Szomszéd riaditeľkou školy. településről járok, onnan pályáztam meg, és én nem tudok szlovákul. Každý deň musím dochádzať do roboty a ešte nevie po slovensky, ale už sa učí. Valamikor oroszul tanultam, de már az is Takedy sa po elfelejtettem. rusky som sa učila, ale... Nagyon sajnálom. Je mi to ľúto. Máme dosť prekladateľov, tak sa Takže určite si dovolte, aby som porozumieme. odovzdal mene našej školy tak maličký dar v podstate o našom živote. Ďakujeme. Tak niečo podobné, aj my sme do vašich taštičiek tiež také malé momentky, CDčko a tak z toho nášho života zase pripravili, takže asi napodobne takisto. Dobre, ešte 3 vety, chcete povedať. Viceprimátor? Örülünk neki, hogy végül létrejött ez a találkozó, már régóta terveztük. Sme veľmi radi, že konečne sa nám podarilo túto akciu vôbec uskutočniť. Už dávno sme sa na to chystali. Nagyon fontosnak tartjuk azt a városvezetés részéről, hogy a város egy részének lakossága megőrizze a nyelvét, identitását, hagyományait. My pokladáme za veľmi dôležité, aby ľudia vôbec v tej mestskej časti a vôbec v celom meste, aby si udržiavali kultúru a vôbec jazyk, tradície svoje. Ezért tartjuk nagyon fontosnak azt a éledező kapcsolatot, amit most építeni fogunk.
Preto pokladáme za dôležité odznova začať a vôbec vybudovať tento vzťah medzi inštitúciami a medzi mestami. Úgyhogy én a magam részéről csak azt tudom kívánni, hogy ez minél hosszabb ideig és minél intenzívebb módon történjen ez az együttműködés. Ja by som bol veľmi rád a vôbec to prajem, aby tento vzťah aby bol čo najdlhší a aby čo najprosperujúcejší do budúcna. Köszönjük szépen ezt a nagyon kedves fogadtatást, és fogadják szeretettel ezt a kis ajándékot. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste nás takto milo prekvapili a pohostili a dovolte, aby som vám odovzdal v mene mesta vôbec. Inkább magyaros ajándékot a város részéről. Potešením. No, tak by som vás poprosil. My sme včera mali mať poradu riaditeľskú do zriadovateľa. No možete mondod én, vagy azt mondjad inkább te, jó? No. Ale de hangosan, ne csak a toho včerajška sa to muselo neodkladne preložiť. Pán vedúci odboru školstva mal nejakú aktivitu, takže bola preložená dnes na ráno na 8. Tegnap ülés szerettünk volna szervezni, azonban nem sikerült. Nem. Tegnap igazgatói, az összes igazgatóknak a városba lett volna érdekezett be valami miatt. És erre a gyűlésre, mert igazgatói gyűlés is titeket vártunk, nem ment az igazgatónő, de a helyettese, de ő is most mindjárt visszajön. Az iskola főnököknek, aki most nálatok Béla, ugye? Igen, a kerületi igazgató, az is fog jönni. A vedúci slúbil, že okolo 11. budú tu, no tak megígérte, hogy fél 11-ben itt lesznek, de hát lehet, hogy mégis a gyűlés hosszabb lett. Dúfam, že nebola nejaká veľmi búrlivá. Koho bola posledná váročka? A odtedy to vlastne stále funguje. No ale riaditeľia sa vymieňajú a tak ďalej, tak nikdy to nejako tak sa nepodarilo. A toto keď sme skúšali, alebo keď ste mali predpočítať. Neviem veľmi, lebo ja tiež som nová. A az igazgatónő is csak ezért új igazgatónő. Úgyhogy mikor itt voltunk még Bélával, akkor még más igazgató volt, aki olyan volt, amilyen volt. Tak mala som informácie, lebo už minulý rok ste niečo naznačovali, takže som pátrala trošku. Nech sa páči, môžete sa zaveste si kabáčiky, poďte sa usadiť. Ako sa povie vedúci? Tak, náš pán vedúci školského úradu, Roky som na vaši učila a teraz vedem školu pre zahraničných Slovákov. To je vlastne taká škola v prírode, určite ste o ňom už počuli. Takže toľko o mne. Ahoj. Ako sa mi vás dalo, som A ja? Dobrý deň. Poznáte, neviem, či aj navzájom. No, pána primátora poznajú, toto sú dokonca už kamaráti, dávno roky. Celku neviem, No, či ste boli. ten nem ismered őket. Toto je pán, ktorý na Mestskom úrade v Dabaši zodpovedný za medzinárodné vzťahy a za kolega. No, takže tessék. Ja už som povedala. Je to, či nechceš ostanúť sa niekto je tam. No, Prosím ťa pekne, v prvom rade, keby si bola taká dobrá, my s vedúcim sme Zuzku až teraz zobrali, sme mali poradu riaditeľov. Všetko vieme, my už sme, ale toto všetko pani riaditeľkou. Takže pani riaditeľkou z Dabaša? áno. Čo to s pani riaditeľkou? Či sa poznáte ako táto zostava? Nie. Neviem sa ako, ona je nová, ona je len pol roka. My sme, oni vedia, že to je vedúci ako Mestského úradu? A Maďar Biela. Majd nem. Ten is tud
Magyarul? Igen. No nem. No, ten pán, čo bol pred pol rokom tu, ešte keď bol minulý riaditeľ, tak bol vo vašej funkcii a preto som povedala, že toto je maďarský pev a nevedela som, že mi rozumiete. Nevadí. Rádovi prekvapenia. Vy nemôžete byť storno, ale keď ja som storno. Ja som storno. Sice ja som ešte zo Šafáriková. Ja tiež. Nie je možné. Halgašová, Čalová, nič vám to nehovorí. Egy emberben egyes örvényszák. Určite mi hovorí o tieto No poďte ďalej, nech sa páči, poďte sem dopredu. Deti, môžete si sadnúť, si sa pekne pozdraviť. No, ja som si dovolila vám z tej vašej hodiny trošku zobrať a aj ju trošku pozmeniť, práve preto, že máme tu príležitosť privítať medzi nami pani riaditeľku zo základnej školy v Maďarsku z mesta Dabáš. To je tá škola, s ktorou by sme my chceli a oni s nami nadviazať priateľstvo. No a ja som vás sem priviedla preto, lebo my sme boli radi, keby vaša trieda začala. Tak to je pre vás významné. Tak som vám ju priviedla predstaviť, pani riaditeľku. A tam je pán učiteľ, ktorý v tej škole učí slovenský. Vidím, že je tu veľa dievčat na tento fešák. Keby ste prišli do Dabaša, by sa o vás staral. No. Trieda je to 5. B a triednictvo vedie pani magistra Marika Záhorcová. Takže môžete sa zoznámiť. No, pani učiteľka troštička vie po maďarsky. A ja viem, etiček veselek Maďarov. Začakyček. Áno, viem. No, to je reklama. Tu je viac detí, ale chýbajú nám detičky. No ale to je úžasné, že vaša pani učiteľka vie po maďarsky. Majú na mene piatakov, ostatní majú po 27 a tak. No, a my máme dosť piatakov. Bez tetve, ne, tetve. No tak pani učiteľka. A ja môžem. A ja Odinko. Víš, a detičky, hádam to správte, takže pani riaditeľke, každý som založil. Dobre? Dovolná má Derikej, ne? Adres, ne? No. Čo si povedal? David. Bolo najväčšie prekvapenie, čo ma začal rozprávať. Nikto to nečakal. Mondjuk nem ezzel a célral, de nagyon örülök neki. Ennek használta.
správu, tak taká viac náhod sa zišlo, to znamená, že to musí byť. Köszönjük szépen! A ty nebudete mať to robiť v tom. A toto mám plagátik, to sú naše dievčatá, ktoré už máme 18 rokov vo voľnom klube. Preniesli sme si ich sem, tak videli, že toto je a čo to je. Ste sa prišli pozrieť, ako pracujete na dejepise, predpokladám. Asi áno. Siedmaci. Pani riaditeľka z Dabaša si vás vyfotí, aby vás mohla svojim žiakom predstaviť. Pán viceprimátor prišiel pozrieť, ako vyzerá v škole našej pán učiteľ, ktorý učí slovenčinu. V Dáňarsku. Otvorí si každý program teraz. Tuto máš ten word art. A tu si vyberáš. Chcem vidieť každého, ako má otvorený word art a ako si... A Ďakujeme pekne. Nech sa páči. Pani sú tie najmudrejšie. Dobrý deň. Vy viete viac štvrtáci teraz pracujú. Informatici v tomto okamihu všetci? Áno, máme informatickú výchovu. Robíme Ez az osztályfőnök, ez a tanárnő, és most ugye informatika óra van, negyedikesek, a všetci sa vyznáte už v tom počítači. A kto naučí mňa? No my? Tak je dobre, tak ja tu budem denne. Kedykoľvek, my vás naučíme. Ja sa hoď, kým budem megtanítani, hogy mindjárt. Môžete sa posadiť. Hosti, ktorí prišli z Dabaša, pani riaditeľka zo základnej školy, pán viceprimátor. To je mesto pri Budapešti, 15 minút auto a ste v Budapešti z Dabaša. Dabaš je veľmi, veľmi krásne, veľké rozťahané mesto. A my rozmýšľame, že si nejaké priateľské vzťahy vybudujeme s týmto mestom, lebo aj naše mesto má s nimi Banská Bystrica. Prišli sme sa na vás pozrieť, chceme ukázať našim hosťom vašu triedu, lebo je iná ako tie ostatné, trošku menšia, taká komornejšia, keďže vás je menej, tak aby pani riaditeľka videla, že aj takéto triedy máme. Ešte si sadnete. Čo máte? Ako hodíte teraz? Slovenský jazyk. Vás je? 19. 19. A dobre sa učíte? Áno. A rád by sa učíte? Ja vám vediem hostí. Môžeme prísť? Áno. Môžeme sa porozprávať troška s vami, s pani učiteľkou. Vám sa musí výborne pracovať, keď vás je tak málo. No, mám takú maličkú triedu svoju. A koľko ročníkov je vás spolu? Pani učiteľka. Povedzte, decká, že do ktorého ročníka sa môžete predstaviť na ňu. Ja chodím do 6. ročníka. A to dykoš, Vaďo? A volám sa Samuelka Postupka. Iši, neveznek ty. Ja sa volám Ivona Šnitová. Donka. Som osmačka. To je Maňorco dykoš. Ďakujeme. Ty? Ja som Veta Verkiová, som 9-tačka. To je Kirenca dykeš. Adriana 9-tačka. Kirenca dykeš. Kristína 9-tačka. Kirenca dykeš. Táňa. Ja som Táňa Tunáková a som 6-tačka. A to dykoš. Miško Bertoš, 6-A. A to dykoš je tak, no, takže. Miško, a co teraz robíte?
To je veľmi malé. Pracovné vyučovanie. Most Pán viceprimátor. Pani učiteľke. A nakoľko je to využité? Cez telocviky, ako určite na kondíciu, naše volejbalisti hodne. No a Igen, elvettenek, hogy az előtti fizetők még egy centet nem kaptak pedig. Nekem is szintén. Aztán belefogtak valami ilyen bio élelmiszerekbe. Fájtje, dobrú. Nagyon